I'm in love with the shape of you. Not you. I'm in love with your body. Máte? Sme vedeli, že si to ty. Hej? Kvôli... Nohavic. Hej, nie kvôli svetlám. Hej, ako oboj si. Nie, ja som najprv videl svetlá a skôr to videl nohavice. Musím si nejaké iné kúpiť, alebo čo? Gumičky ti dáme tam. Čo? Gumičky. Alebo gumičky. Na vlasy. Také náhodou nejakú spalu, že spotáš vlasy. Serus, prejdem dopredu. Korfi, čau. Serus, brate. Miesi železo. Jej. To je ona? Serus. Čau. Ja ťa vyboskam, keď sa vyzlečiem. Čau, bambína. No čo? Kto prišiel? A vie rozprávať už? Hej. Čau, bambíno. Čau. Nedáš? Ani toho svatoho? Nie? No to si nezaslúžim. Ahoj. Serus, bratu. Že kam? Kde si bol v sobotu? V sobotu som bol hore. Kde? A videl, si išiel proti mne. Kde hore si bol? Nebol si v Ide? Ide som nebol, ale bol som hore. Ja je už pri Hornbachu? Aha. Kde máš Simpsona? Som ešte není. Kedy bude? Kúpime enduro nejaké. Hej? Asi. Serus. No serus partia. Čau. Ja ti dám taký dobrý deň. Sme si to už vyjasnili snad, ne? Ako? Hodím po tebe rukavicu. Takže vy nie ste z Košic, hej? Odkiaľ? Od Stropkov až. Stropkov? A ja som okres Humenné. Humenné? No jak ste sa našli? Internet. Čiže niečo čerstvé. No, skoro rok. Hej? No to už sa dá stávať na tom. Jazdíte? Ja iba tak, iba beta. Hej. A čo bude, keď budeš veľký? Tak v 18-ke asi nejakú tú CBR-ku 125 a potom už ďalej asi nejakú tú Kawasaki za 750. Nemôžem nič povedať. A ty? Ja nič. Ona bude za mnou. Ty len batoh, hej? Dávam tie srandy. Keď ste boli dobrí. Ďakujeme. Páči. Tu máš 10 peňazí. A to je veľa. Dajme 5. Neber, tu budeš mať ďalšiu pokutu. Ci. Ďakujem pekne. Si to veľmi vážim. Aj my si to vážime. Vieme, Idem ja. Pekný večer ešte prajem. Čau. maj sa. No. Veľa 5 kilometrov. Díky. Neverím, že nie je zima na Achilovky. Tuty, že hej. To bude pekná potrava. No vidíš? Ani som neznal, že znam. Taká fajná jemnučka. Tak... Že? Im na to myslím. A keď už bude niečo takto viac. No by som poprosil. A toto je čo za dekoráciu? On tak tam ostal, že pre šťastie, vieš. Ciao bambina! A skoro som bol na zemi. Zase romantika. Sice nič nevidím, ale romantika.
On si lieta, čo mi v prírode lieta? Do Margeca. A vy čo ste vydumali? Nič také konkrétne. Buken zipite. Čau. Posledný závod 2000. To fakt také bolo, hej? 2000 tak. Dík. Pomaly jazdím, ja mám krátko vodičák, vieš, takže. Ja, kedy si zrobil? Minulý týždeň. Fakt? Blahoželám. Si tylko zdávaj pozor. Pomaly chodím. Sa nemalo. A to má 8700 km. To fakt? No, motor. Ty kokos, nepredáš? Ono nerozmýšľal, že to predá, hovorí, nie, ja idem robiť dvojčak, ja kúpim od teba. Tak on už to žiadne nedá. Super. Aj výfuk máš normálne robený nejaký? Ne, už nie. Si, no chcem počuť, poďme sa previesť. Do pipika. Ty kokos. O nič nevidím. Do Margeca. Ideš do kina? Ideme na toto, na ten horor. Jaký horor? Co, hej, jasné. Veľmi pekná značka. Si sám zrobil? To ešte otec je tiež demo. Však to, lebo už teraz také malé nedávajú. 2004-2005. Tešilo ma, bratu. Díky len pekne. Vidíme sa, dúfam, na cestách. Jasné. Servus. Zajtra káva? Už by som poprosil. Ty kokos, to je s tebou strašné. Ahoj. Ako? No kam? Už domov, však to má, nič nevidím. Do takej diery som spadol teraz, že to... Vážne? Som ma... Pozor. Nie, že sa budete bať v noci potom. Nie, my Ale si no, pustíme pozrieme si rozprávku. potom rozprávku. Buď taký dobrý. Dobre. Nie, že sa popíškaš potom. Daj pozor na ňo. Čaute.